si myslím, že sme nezaslúžene vyhrali, aj keď hneď od prvých minút sa nám to strašne skomplikovalo, keď Kranul dostal červenú kartu, ale myslím si, že sme dobre bránili. Mali sme náznaky šanci, podľa mňa nebolo vidno, že hráme o jedného menej, nakoniec bol vylúčený potom Bájez, takže to nám pomohlo a v druhom polčase sa nám podarilo streliť jeden, potom druhý gól. Na konci sme trošku sa stiahli, znovu sme inkasovali, bol to taký strach o výsledok, ale myslím si, že sme zaslúžene vyhrali a sme všetci šťastní. Vynikajúce. Po dlhej dobe som hral konečne majstrovský zápas a dojmy len vynikajúce. V prvom rade treba povedať, že sme na úplnom začiatku, takže uvidíme. Zatiaľ to vyzerá dobre, ale čas ukáže, na čo tento kolektív má. Hovorím, tréner Jarabek sa snaží o istý systém hry, nechce hrať žiaden futbal nejaký zo zadu, chce hrať útočne a my sa to snažíme robiť. Určite to nehráme tak, ako by si to on predstavoval na 100%, ale snažíme sa, zatiaľ sa to ľuďom páči a my sme s tým spokojní tiež. Myslím si, že zaskočila nás v druhej minúte tá červená karta a potom sa ťažko hralo o jedného menej, ale sily sa vyrovnali. Nakoniec sme hrali ešte o jedného naviac a zvládli sme to. V Trnave je stále dobrá atmosféra, teraz sú všetci fanúškovia na jednej tribúne, takže je to také zvláštne, ale buduje sa tu nový štadión, je to pre prospech veci, takže klobúk dole, dneska bolo vypredané. Dúfam, že bude vypredané aj ďalšie zápasy a dúfam, že my budeme hrať tak kvalitne ako dnes. Fanúšikovia po zápase kričali tvoje meno, to asi zahreje pri srdiečku. Tak, určite to zahreje a na druhej strane zažil som aj zápasy, keď som nehral dobre a fanúškovia neboli so mnou spokojní, takže treba to brať s rezervou. Ja im za to pekne ďakujem, že ma dneska pozbudzovali, ale hovorím, boli zápasy, keď som hral aj horšie a to sa potom otáča, takže treba to brať fakt s rezervou.